Ak mi dáš dnes pištol, s radosťou stlačím spúšť. Vystrelím, neboj isto, najprv však zvedavo nazriem dnu. Ja Enkidu, čo na siedmy deň človeka zo mňa uhnietla žena, udýchčaná a upotená. Ezoterický buddhizmus, ten najčirší múr a hnus, vezmi Freudovi ego a zostane len super ego a id, zverský boh a božský zver. Milá, to ty si štít a z tvojich nôh len stĺpy na korene, to tebe korí sa had môjho smútku a brúškom rudku rozmazáva po výkrese. Gumy hrudku pritláča na výjavy, ktoré nik neznesie. Kresliť treba nevýdané, vyššie dane procesie, pravé uhly stuhly v tvojej nahoče. Uhlík na počesť realite tieňuje tvár sivou. Milovať chcela som sa s tebou živou, aby si vo mne rozpálila ohne. V sieni našej rozkoše sú prepočené vankúše, detským bunkrom nikdy nesplnených prianí. Nie sme tu spolu, nie sme tu sami. Sú samotie, to sme. Telo, mysel, osoje. Sú telie, ty jediná hradba chrániaca ma pred zimou, smrťou, strachom, mainstreamom. Šukáme a spíme, to je naše nebo. V nebi sídli neboh, nech a z tvojich piech čítam svojim jazykom. Súhvezdia. Z tvojich krív zostup do mňa zíď, šepkáš vriacim dychom môjmu uchu. Oda čuchu do teba sa zaboriť. Obklopila si ma svojim teplom, cytoplazmatická membrána navôkol schúlená. Čaká na nás oboch teplo navôko. Na konci túlenia si spovedník a spoveď. Majeutička, čo nosí mužské trička. Ľahko sa role menia za kus nenávidenia. Rád vymením všetky rodinné cnosti za 7 dní v hriechu. Len s tebou mám kosti, chrbticu a miechu, čo mi spája s hlavou spleť tupých nenávistných svalov. Len pri tebe smiem zomrieť úplným.